Radoví obyvateľia, organizácie a aj ostatné inštitúcie v Tornali aj tohto roku môžu navrhovať svojich nominantov na ocenenia, ktoré im po odsúhlasení poslaneckým zborom budú odovzdané počas tohtoročných osláv Dní mesta Tornaľa. Medzinárodný novohradský folklórny festival privítal súbory zo 7 krajín. Aj keď do tohtoročných osláv Dní mesta Tornaľa zostáva niekoľko mesiacov, vedenie mesta spolu so samosprávou sa už teraz intenzívne zaoberá ich prípravou. V tomto roku budú oslavy Dní mesta Tornaľa dňom 28. septembra až 5. oktobra. Koncepcia kultúrno-spoločenských podujatí ostáva podobná ako po minulé roky. Podľa predbežného plánu, ktorý bude priebežne doplňovaný, zatiaľ sú naplánované tieto podujatia. 28. septembra bude tradičný jesenný festival speváckych zborov. 30. septembra večer tornaľských škôl otvorenie Dní mesta. 3. oktobra štvrtok prijatie delegácie družobných miest. 4. oktobra piatok slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Okrem toho bude samozrejme v sobotu jesenný mestský jarmok a usporiadame aj ďalší ročník festivalu. Na tieto oslavy, ktoré trvajú prakticky celý týždeň, sa vždy snažia pripraviť pestrý kultúrny, spoločenský a športový program. Jednou z neoddeliteľných súčastí tohto programu už tradične býva slávnostné zasadnutie poslancov mestského zastupiteľstva. Počas tohto verejného zasadania primátorka mesta oceňuje jednotlivcov a kolektívy, ktoré sa aktívne podieľajú na rozvoji a reprezentácii mesta doma aj v zahraničí. Organizácie, ale aj samotní obyvatelia Tornale majú možnosť navrhovať svojich kandidátov na ocenenia, ktorí po odsúhlasení poslancami mestského zastupiteľstva budú odovzdané počas tohtoročných Dní mesta Tornaľa. V zmysle paragrafu 36 a 42 hlavy štatútu mesta Tornaľa mestské zastupiteľstvo a primátor mesta môže udeliť tieto verejné uznania a pochvaly: čestné občianstvo mesta Tornaľa, cena mesta Tornaľa, cena primátora mesta Tornaľa a iné odmeny. Týmto vyzývame spoločenské organizácie, ako aj občanov mesta, aby svoje návrhy na ocenenie s odôvodnením doručili na mestský úrad do 6. septembra 2019. Aj teraz teda pri udeľovaní ocenení budú mať hlavné slovo poslanci. Navrhovať na ocenenia však môžu aj radoví obyvateľia. V prípade, že bude návrhov veľa, o konečnej nominácii na jednotlivé ocenenia bude rozhodovať komisia, ktorá tieto návrhy posúdi a predloží 24. septembra na schválenie poslaneckému zboru. Vybraní laureáti si potom na slávnostnom zasadaní poslancov mestského zastupiteľstva v októbri preberú udelené ocenenia. Ak teda viete o niekom, kto si takéto ocenenie zaslúži, máte príležitosť do 6. septembra svoj návrh podať na mestskom úrade. Do centra Novohradu sa po roku vrátili folklórne súbory zo Slovenska aj zahraničia, aby ukázali bohaté kultúrne dedičstvo predkov. Festival sa konal od 25. do 28. júla nielen v Lučenci, ale aj v okolitých novohradských obciach. Novoročný festival je bohatý na program, bohatý na akcie, ktoré ho podporujú. Po obede hrali ľudové hudby tu v parku. Celý dej festivalu je zasadený do tohto parku, kde máme akože do budúcnosti je taká ako predstava organizátorov, že by tento park slúžil ako dejisko festivalu. Máme viacero dejisk, vystúpení súborov, Uhorské, Cínobáňa, Divín, a čo ja viem, Trebeľovce, Málinec, takže všetkých týchto lokalitách regiónu Novohrad a Malohond budú tieto, ale väčšinou Novohrad, budú tieto súbory vystupovať. Pár rokov dozadu začalo v Novohrade renesancia umenia, kultúry, či je to hudobný tanečný folklór. Vydávajú sa tu zaujímavé knihy, známe muzejnické výstavy, ktoré sa dotýkajú Novohradu, krojov. To všetko je obrovská vďaka tým ľuďom, ktorí to začali robiť. A ja som mal pocit ako režisér, aby som toto niečo zodvihol, aby tí ľudia v hľadisku začali rozmýšľať, že ten Novohrad ako v básni Janko Francisci popisuje Novohrad, tých si síce krásny, ale si zakliatý, že taký neprebudený a toľko krásy je v ňom, že sa oplatí do ňo vrátiť, alebo aj výskumných pracovníkov podnetiť, aby sa vrátili do Novohradu a ešte zozbierali tie čriepky, ktoré sa dajú vypátrať.
Piatkový program festivalu bol venovaný domácim folklórnym súborom pod názvom Novohrad, Novohrad, ty čarovný kraju. Náš folklórny a divadelný súbor Dubkáčik z Buzitky sa dnes predstavil takým tým pravým autentickým Novohradom. Naša najmladšia zložka Dubkáčika predviedla polichňanskú mláď, ako sa takedy mládež zabávala a krátila si dlhé nedeľné večery. To znamená, hrali také mládežnícke hry, ktoré súviseli s boskávaním a objímaním sa a hľadaním si tých prvých lások. No a my, dospeláci, sme zase predviedli kolesa a frišku, ktoré pochádzajú z tej vrchárskej oblasti, z okolia Polichna, Abolovej, Madačky a Nederišťa. Ja to mám to strašne rád, aj Medzinárodný novohradský folklórny festival, už to moderujem nejaký možno 6-7 krát a niekoľko rokov sa to vydávame a má to veľký progres, ten festival už je dvojdňový, už sa to prepojilo znova s tou maďarskou stranou a ja mám k tomu vzťah, ale tiež to prišlo cez to moderovanie, takže o to viac ma to teší, že práca mi priniesla takéto príjemné chvíle a hrozne veľa dobrých ľudí som tu spoznal. Druhá časť piatkového programu bola venovaná Ondrejovi Molotovi, primášovi ľudovej hudby Ďatelinka, ktorý oslavuje 70. narodeniny. My sme veľmi hrdí na to, že vlastne Ondrej je Filakovčan a že vlastne sa hlási aj k tomu Filakovu, čiže on sa taktiež považuje, aj keď je trvás aj detvanec, ale aj za toho Filakovčana. Čiže vlastne tie naše vzťahy sú veľmi dobré, aj kolegiálne. My ho v podstate stále voláme naše vystúpenia. Aj v tomto roku bude účinkovať v auguste na Dňoch mesta. Čo by ste mu zaželali k jeho výročiu? No, aby ešte hral aspoň ešte raz 70 rokov na javisku. Pán Molota je legenda, ktorá akože je milovaná všetkými, obdivovaná všetkými. Všetci ho majú radi, všetci sa na neho tešia. Určite bude mať niekoľko koncertov, nie len tu na tomto festivale, aj na Koliesku. Viem, že bude mať, ja mu prajem hlavne veľa zdravia, radosti, stvorby, zhrania. Nech sa mu ešte tých ďalších 30 rokov aspoň darí. Sobotný gala program pozostával z vystúpení zahraničných folklórnych súborov. Predstavili sa folkloristi zo Severného Osecka, Portugalska, Chorvátska, Poľska a Maďarska. Medzi najatraktívnejšie vystúpenia patril program mexického súboru. Tradície Novohradu, tradície obcí a miest a ľudí, ktorí žijú v našom Novohrade, vlastne sú pre nás veľmi významná. Propagácia takéhoto folklóru je niečo, čo chceme zanechať mladým generáciám a preto ich aj pozývame na minimálne do mesta Lučenec, keď máme naozaj 2 dni folklóru. Včera sme mali vystúpenia slovenských, našich slovenských folklórnych súborov a úžasných spevákov, tanečníkov. Oslavovali sme a gratulovali sme znovu významnému človeku, ktorý sa narodil vo Filakovej, Novohradčan, pánovi Ondrejovi Molotovi, ktorého myslím si, že všetci folkloristi veľmi dobre poznajú. Vzdávali sme mu úctu za vlastne jeho propagáciu, za to, za propagáciu tradícií, za to, ako vlastne pôsobí dlhé roky a ako propaguje aj náš Novohrad, samozrejme aj Podpolanie, kde aj pôsobí. To znamená, že ten včerajší deň bol taký ten slovenský, ten slávnostný, ten novohradský, taký ten náš a bolo strašne veľa ľudí. Ja som veľmi rada, že aj v takom počasí, naozaj nepríjemnom doslova, že sme niekoľkokrát vyťahovali dážniky, sa ten amfiteáter bol plný. Počas celého festivalu v Mestskom parku v Lučenci prebiehal remeselný jarmok, na ktorom sa prezentovali miestni výrobcovia a producenti, ktorí sú držiteľmi regionálnej značky Produkt Novohrad. 24. ročník festivalu podporili program spolupráce Interreg, Fond na podporu umenia, Banskobystrický samosprávny kraj a mesto Lučenec. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní, otváram zásadnú... Obyvatelia Rimavskej Soboty, ale aj ostatní ľudia sledujúci dianie v tomto okresnom meste postrehli, že určitý postupný štandard v zlepšovaní podmienok života v meste sa v posledných 7 mesiacoch úplne zastavil. Po vlaňajších novembrových komunálnych voľbách, ktorým zo strany skupiny ľudí vedených miestnym podnikateľom predchádzalo nevídané viac ako polročné masírovanie mozgov, sa v skutočnosti len schôdzuje. Za niečo viac ako pol roka sa konalo už 15 zasedaní novozvoleného poslaneckého zboru.
Tieto zasadania ukázali jediné, že hlavne čo sa týka vzťahu primátora mesta Jozefa Šimka a ďalších členov vedenia mesta spolu s väčšinou zamestnancov mestského úradu, ale aj riaditeľov mestom riadených a spravovaných organizácií a členov poslaneckého klubu Odvážme sa zrýchliť, je z mesiaca na mesiac kritickejšia. Sofistikovaný koordinovaný tlak na primátora zo strany tohto klubu a neustále spochybňovanie výsledkov jeho práce majú za cieľ naštrbiť dôveru obyvateľov mesta voči primátorovi Jozefovi Šimkovi. Zmenami, ktoré sústavne poslanci deklarujú ako systémové a koncepčné, v prvom rade sledujú znemožnenie akejkoľvek aktivity po tretí raz zvoleného primátora Jozefa Šimka. Osobné ambície a vlastné podnikateľské záujmy sa skrývajú za podstatnú časť návrhov, ktoré pre neinformovaných alebo klamlivo populisticky informovaných obyvateľov majú vypadať ako maximálne objektívne a jediné správne. Vlastnými zmenami v rozpočte a následným odstavením od možnosti verejne sa aj prostredníctvom TV Lokál k týmto krokom vyjadriť, chcú primátorovi pred ľuďmi dokázať, že už nie je naďalej schopný viesť a riadiť mesto Rimavská Sobota. A práve z týchto dôvodov sme sa v regionálnej televízii Lokál rozhodli v diskusnej relácii Vždy otvorené dať priestor na podrobnejšie vyjadrenie primátorovi mesta Jozefovi Šimkovi. Vážení diváci, reláciu plánujeme natočiť v priebehu najbližších 2 týždňov a v prípade, že aj vy máte na pána primátora otázky, môžete ich do konca mesiaca júl zaslať na e-mailovú adresu tvlokal@gmail.com. Filakovská samospráva spustila ešte začiatkom júna nový projekt zameraný hlavne na rôzne právne problémy sociálne znevýhodneného obyvateľstva. Samospráva Filakova už niekoľko rokov monitoruje situáciu na poli nakladania s bytmi, hlavne v sociálne slabších vrstvách obyvateľstva mesta. A došli sme k názoru, že musí mesto nejakým spôsobom intervenovať. Práve preto sme aj túto oblasť zapracovali do akčného plánu okresu, kde sme žiadali od úradu vlády podpory práve na tú oblasť, aby sme vedeli poskytnúť nejaké právne poradenstvo ľuďom, ktorí majú nízke právne povedomie, nesledujú nejaké finančné toky a tým pádom sa dostávajú do problémov už niekoľko rokov, stávajú sa dlžníkmi, keď dosiahnu nejakú tú zákonom stanovenú sumu dlžob, tak ich byty idú na dražby a zároveň sa často stávajú nájomníkmi v bývalých vlastných bytoch. Toto celé sa týka dneska už vyše 100 bytov v meste. Hlavne je to na Farskej Lúke tzv. Bývalý internát, ako to poznajú Filakovčania, ale aj ďalšie miesta, napríklad na Biskupickej staré bytovky ulici alebo pri Bottovej na Železničnej ulici, kde v podstate sa vzájomne vyhovárajú jeden na druhého tí nájomníci, bývalí vlastníci alebo ešte aj súčasní vlastníci bytov a správcovia bytov. Títo ľudia prakticky nemajú šancu nejakým spôsobom sa tomu brániť a často to zaváňa nekalými praktikami. Celé to vnímame asi v takej rovine, že z projektu sme vedeli zabezpečiť 2 asistentov bývania plus právnikov na právne poradenstvo. Je toto celé nielen monitorujeme, ale ľuďom dávame reálne aj nejaké návrhy, ako riešiť tú situáciu. Bude to niekoľkoročný projekt, kde do toho z vládnych zdrojov vieme zainvestovať 35 000 eur do toho samotného poradenstva. Už teraz vidíme, že to pomáha, že niektoré dražby boli zastavené. Prečo je to dôležité? Samozrejme, netýka sa to len tých najspodnejších vrstiev obyvateľstva, lebo tie byty sú roztrúsené v bytových domoch, kde ľudia bývajú premiešane a týka sa to aj ich susedov. A tým pádom, že neplatiči sa dostavujú do tej situácie, tak často sú nezabezpečené už rôzne dodávky, komodít ako elektriny, plynu alebo pitnej vody. Niekoľkokrát preto v minulých rokoch hrozila až humanitárna, respektíve hygienická katastrofa. Práve preto je včasný zásah odbornej právnickej pomoci nesmierne dôležitý. Ako to teda funguje? Kto by mal záujem o právnu pomoc, o to poradenstvo, tak v prvom rade by si mal pozbierať všetky doklady, ktoré má o platení nájmu. To znamená výdavkové doklady, bločky, takisto kto nerozumie vyúčtovaniu, takisto vyúčtovanie musí doniesť bezpodmienečne, aby sme sa na to mohli pozrieť, poprípade sadnúť si k tomu, povedať si, keď niečomu nerozumejú alebo nie sú si istí, že či je to tam dobre uvedené, napísané, taktiež musia doniesť všetky doklady. Samozrejme, doklady totožnosti musia mať
pozbierané všetky materiály, ktoré sa týkajú bytu. Asistenti bývania ďalej dozisťujú ostatné náležitosti, pripravia všetky podklady pre spolupracujúcich právnikov a sú v ďalšom kontakte s klientmi kancelárie. Kancelárie máme v priestoroch, vlastne v areáli futbalového štadióna, vzadu v tej veľkej budove, ako je aj komunitné centrum, kde boli aj terénni sociálni pracovníci. Tu sme aj s kolegom, každý pracovný deň teda, tu môžu prísť za mnou osobne alebo za druhým kolegom. Určite nás nájdú ráno od 7:30 do tej 15:00 určite. Či mňa, alebo kolegu, alebo aj telefónne čísla máme uvedené na dverách, takže môžu aj telefonicky sa dohodnúť a nájdeme si na nich určite čas, alebo dokonca prídem aj ku ním priamo do bytu, lebo predsa tam je to také súkromnejšie, tam ich možno niektoré iné veci napadnú, po prípade môžu si aj doma ešte nájsť nejaké tie papiere, ktoré by sme potrebovali. Odbornú pomoc vlastne zabezpečujú pracovníci právnickej kancelárie z Bratislavy spravidla dvakrát do mesiaca a naši asistenti bývania už dosledujú, aby klienti mali všetky podklady pripravené a aby boli o všetkom informovaní. Nedeľa na folklórnych slávnostiach v Detve tradične patrí našim krajanom. Už po 46. krát zavítali pod Poľanu Slováci žijúci v rôznych kútoch sveta. Merali sem cestu zo susedných krajín, ale mnohí prišli aj spoza oceánu. Navštevníkom festivalu sa predstavili v programe Čaropastierov. No veľmi nás potešili, ako vždy. To sa ani inak nedá. Oni sa vždy veľmi usmievajú a z ich tvári vidno naozaj ten skutočný entuziasmus a tú skutočnú radosť, že prišli na slovenskú pôdu, my sme im veľmi vďační. Tento rok bola pastierská kultúra. Ja som chcel predstaviť pastierov v oblastiach, kde žijú naši krajania a nazvali sme to Čaro pastierov. Podarilo sa nám presvedčiť tie skupiny, tie súbory, ktoré sa prihlásili do tohto ročného programu, aby robili sami výskumy v domácom prostredí a boli veľmi nápomocní. A keby ste boli videli aj tú našu výstavu, oni sami priniesli tie predmety, ktoré používali kraviari, gondáši či koši, všetci tí pastieri. Najkrajšie na celom bolo, že pôvodne každý si myslel, že to bude o ovčiarskej kultúre, o valaskej kultúre a že keď povieme, že pastierská kultúra alebo život pastierov, takže tam budú skutočne tí valaši predstavení a ich pastieri juhási, ale museli sme ich zobudiť zo sna a povedať, že aj iní pastieri boli a od husiárek sme vymenovali všetky tie možnosti a skutočne oni pripravili materiály zväčša a skúmali, čo všetko majú. Oni dodávali tie obrázky, tie fotografie, ktoré sme mohli používať počas programu a najstaršie fotografie sme mali z roku 1878. Najdlhšiu cestu na rodnú hrudu prešli Slováci z Austrálie. Folklórny súbor Liptár v Melbourne funguje už od roku 1980 na podnet slovenského spolku Ľudovita Štúra, ktorý v roku 1966 založili slovenskí imigranti z Vojvodiny. Úrad pre Slovákov žijúci zahraničí má prehľad o folklórnych a iných skupinách, ktorí žijú vo svete, krajania. No a tento súbor sa prihlásil už pred minulý rok, že by chceli účinkovať na Detve. My sme im povedali, aké bude zameranie krajanskej nedeli a oni začali na tom pracovať. Potom poslali video, ja som sa na to pozrel a som povedal áno. My sme v Austrálii už takže viac ako 60 rokov a súbor tam je asi 40 a teraz my sme teraz pre 10 rokov sme sa dali, že Liptár, ale vždy bol tam súbor, dospelí aj deti, máme asi 3 skupiny pre úplne do 5 rokov, do 12 aj potom do 18 aj potom dospelí, tak hej, veľa pracujeme, muzikantov máme, kapelu, zábavy asi 6 krát na rok, tak hej, držame sa. A teraz sme sa, pred 9 rokov sme tu boli na Detve, vystupovali a ja som mal 14 rokov a teraz, no, už som tak trocha starší, ale že, no, užijeme si to veľmi krásne a by sme chceli aj častejšie prísť.
Zahraniční Slováci sa v Detve cítili veľmi príjemne. Našli si tu množstvo priateľov a tešili sa vrúcnemu prijatiu krajanov. Zároveň našincom priblížili svoj život a lásku k slovenským tradíciám v ďalekom svete. Ja som sa narodil už v Austrálii, tak akože moje slovenčie není najlepšia, ale že od malička rozprávam po slovensky, rodičia normálne sa rozprávam po slovensky doma a také tradície máme ako aj vy, ale že trocha sa už zmenilo, lebo proste v Austrálii na Vianoce je teplo, tak nesneží určite, tak ideme tak na pláž, ale že ešte máme také, že jedla, medovníky robíme a medovina nejak, volá kto robil raz, tak hej, je furt to držíme, lebo ak my to neurobíme, tak to nebude tam akože slovenská kultúra v Austrálii, tak musíme, ale rád to robíme. To bol neskutočný zážitok tam prísť. Ja som niekedy práve že zabudla, že som v Austrálii, oni tam majú ten kultúrny dom, nazvali to krásne slovenský dom a tí práve že ich starí rodičia, prastarí rodičia, oni rozprávajú takúto čistou krásnou slovenčinou, ktorú sa naučili pred 250 rokmi. Takže práve že opak, ja sa tak s nimi inšpirujem a niekedy sa cítim, že som viac zaneprázdnená tým folklórom a tým folklórnym životom a komunitným životom tam, ako som bola tu na Slovensku. Takže tá komunita tam je neskutočná. Krajanov vyprevadil z pódia 54. folklórnych slávností pod Poľanou v Detve neutíchajúci standing ovation. Ústrednou témou 47. krajanskej nedele v roku 2020 budú remeslá. Slováci, uchovávajúci naše tradície v ďalekej cudzine, sa už teraz začínajú pripravovať na program s pracovným názvom Remeslo má zlaté dno. Viac ako 20 rokov sa počas leta stretávajú v Lučenskom Novohradskom múzeu a galérii umelci a priaznivci keramického umenia na rôznych podujatiach pre rôzne vekové kategórie. Toto leto sa u nás začína tvorivým pobytom na keramickom sympóziu, keramické sympózium Lučenec-Kalinovo. Pokračujeme dennými tábormi pre začínajúce detičky, ale už aj pokročilé, kde sa vlastne venujeme histórii hrnčiarstva na území Novohradu, ale im približujeme iné regióny, ktoré sú špecifické hrnčiarstvom. Dnešné podujatie je venované pre verejnosť pod názvom Dotkni sa Novohradu, objav keramiku. V rámci tohto podujatia by sme chceli upútať pozornosť práve na tú tradíciu výroby keramiky na území Novohradu. Takisto ukázať ľuďom, ako si možno aj v domácich podmienkach vypáliť svoju keramiku. O tradíciách hrnčiarstva a keramikárstva v tomto regióne svedčia nielen nálezy pri archeologických prácach alebo artefakty, ktoré múzeu darovali niektorí občania. Vo svojich depozitoch má múzeum ozajstné keramické skvosty. Sú to praveké nálezy z oblasti Radzoviec, cez stredovekú bielu keramiku až po teda halické hrnčiarske výrobky. V rámci podujatia Dotkni sa Novohradu, objav keramiku budú predstavené hlinené rámiky alebo oltáriky, ktoré pochádzajú z Haliče. Nepatrili do toho výrobného sortimentu, ktorý bežne halickí hrnčiari predávali. Tieto oltáriky si vyrábali pre svoju potrebu. Etnologička Michála počas letnej soboty 20. júla priblížila vo svojej prednáške nielen význam a hodnotu takýchto predmetov pre vtedajšie obyvateľstvo, ale účastníci podujatia si ich mohli zblízka aj poobzerať. Moja prednáška bude zameraná hlavne teda na opis týchto oltárikov, ako aj na tú celú tradíciu hrnčiarskej výroby v obci Halič, až teda po posledného majstra v 50. rokoch 20. storočia. Vo dvore múzea zatiaľ prebiehali naozaj tvorivé dielne. Užívali si ich hlavne deti, ale stretnúť ste mohli aj účastničky keramického sympózia alebo sledovať vypaľovanie keramiky v papierovej peci. Nuž a na spomínané sympózium tu máme ešte pozvánku pre vás. Leto v znamení keramiky v Novohradskom múzeu galérii završí výstava z tvorivého pobytu keramického sympózia. Vernisáž sa bude konať 2. augusta o 16:30, čím zároveň divákov pozývame.
Výborné počasie, dobrá nálada a nenáročná trať prilákali do Lučenca bežcov aj Nordic Walkerov. Spoločne sa vydali na 6,5-kilometrovú trať z Lučenca do Rapoviec. Na štart Ipeľského behu sa tohto roku postavilo 147 súťažiacich. Ale to moje prvé preteky, tak chcela som vyskúšať toto. Ako si sa pripravovala na dnešné podujatie? Tak bývam na dedine, tak som chodila po horách, po ceste a tak som sa trénovala. Momentálne teraz som tu prvýkrát na týchto akože pretekoch. Akože prišiel som sa sem vlastne tak uvoľniť. Včera som mal veľké preteky vo Vysokých Tatrách. Vlastne behávam beh do vrchu, takže dneska len. Takže počul som o týchto pretekoch, tak som sa chcel zúčastniť. Na Ipeľský beh chodím pravidelne, takisto ako aj na Vianočný beh, takže som sa celkom tešila a keďže behávam každý druhý deň minimálne 10 kilometrov, keď sa mi podarí aj každý deň tých 10, takže je to pre mňa také bežné relaxačné behanie. Ambasádorkou podujatia bola tohto roku známa redaktorka a moderátorka Marta Jančkárová. Jednak rada behávam, ostatne s pánom Baculíkom som sa stretla na Vianočnom behu pár rokov dozadu a beh je pre mňa výborný relax psychický, keď človek duševne pracuje, tak pohyb je nevyhnutný a je to najlepší relax, aký poznám. Vždy, keď môžem, tak ráno si idem buď zabehnúť, alebo idem na bicykel a podobne, takže nedám na to dopustiť. Tohtoročný Ipeľský beh je po 7 krát uskutočnený v Rapovciach, hlavnými organizátormi je mesto Lučenec, občianske združenie Nového Hrad, obec Rapovce a Novolandia. Tieto 4 subjekty dať dokopy, ja si myslím, že podujatie je už určite dobre pripravené, čo je znakom, že na tohtoročné preteky prišlo 174 pretekárov, čo je rekordný počet. 6,5-kilometrová tráť je určená hlavne pre rekreačných besov. Ja si myslím, že každý zdravý človek by odbehol rekreačne túto trať. A v cieli ich čaká medaila, občerstvenie v podobe gulášu a okúpanie sa v termálnom kúpalisku. Medzi ženami do 39 rokov bola najrýchlejšia Mariana Šebestová s časom 28 minút a 14 sekúnd. Medzi mužmi do 39 rokov si prvenstvo vysúťažil Leo Lendvorský. 6,5-kilometrovú trať prešiel za 21 minút a 3 sekundy, čím prekonal doterajší traťový rekord. Ďalšiu príležitosť zašportovať si budete mať už o týždeň na medzinárodnom maratóne Lučenec-Šalgotarián. Radoví obyvateľia, organizácie a aj ostatné inštitúcie v Tornali aj tohto roku môžu navrhovať svojich nominantov na ocenenia, ktoré im po odsúhlasení poslaneckým zborom budú odovzdané počas tohto ročných osláv dní mesta Tornaľa. Medzinárodný novohradský folklórny festival privítal súbory zo 7 krajín.